Čau, kamo. Ty čo, kamo, však čau, nie? Som sa prišiel strihať. Ja, kamo, sorry. Hej, dobre, tam môžeme zrobiť tejka, to ti bude sedieť. Si ťa dám tak, jak potrebujem. Tak. Dobre. No a... Ale som si ťa radšej naspäť, hej, bo si sa nejak rozkašľal. Aha. No a počkaj, ešte musím odpísať, máme dačo. Kamo, ty zase točíš automaty? Nie, kam tu také mám zvonenie. Tak dál, zúži troška, aby dobre bolo, lebo ako nehnevaj sa, ja tak každému sa snažím, či nepovolí kus hlava. Kamo, to čo? Ty čo robíš? To nová metóda, lebo sa mi míňa rýchlo toto, voda v tom rozprašovači, tak to mám teraz novú. Kamo, ťa tak nevidím, kde si? Kuk. Myslím si, že zatiaľ môže byť. Tiež sa mi to páči zatiaľ, dobré. Ale seba som myslel, že ak to mám tu spravené. Druhú stranu. Fúha, kamo, to čo? Myslím, že si si priplatil, nie? Opa. Tu budú prvé papery. Jasne. Opa. To tak malo byť? No, tak stane sa mi raz, za čo vieš. Aha. Kámo, super, díky. Ty zase točíš. Nie. Ty točíš zase automaty.